Čaute ľudia, vítam vás pri novom videu a dneska som vám priniesol nový program, čo nie je až taký nový, ale je lacný, teda je zadarmo. Takže je to ako Photoshop, ale predsa nie. Ak vás to zaujíma, tak si to poďte so mnou pozrieť. Takže ako prvý krok si ideme stiahnuť tento program. Takže ako som spomínal, tento program je zadarmo, takže si len naťukáme do Google prehliadača faststone.org a hneď nám vychodí absolútne jednoduchú stránku. Nič extra tu nemusíme pozerať. Sú tu aj také, že na try. A sú tu aj zadarmo aplikácie, sú tu aj na try, na vyskúšanie. Ale my teraz chceme stiahnuť Faststone Image Viewer. Najnovšia verzia je 7.5, takže ideme si ju stiahnuť. Dáme si ako exe, ako program. Ja tu už mám stiahnuté, ale vy si to tak stiahnete. Inštalácia je veľmi jednoduchá, dáte len, že accept tie licencie a všetko funguje samo. Takže, ja tu už mám tento program stiahnutý. A vyzerá to najprv ako prehliadač. Vyberiete fotky, ja tu teraz nemám harddisk, takže som hľadal nejaké fotky s obrázkou a tu sú nejaké insta fotky, takže jednoducho funguje takisto skoro ako prehliadač. Vyhľadám jednu fotku, jednoducho kliknem na to a fotka je otvorená. No ale čo s týmto teraz robiť? Lebo nič tam nie je, nejako Photoshop, že tam sú tie toolbary a čo ja viem čo. No, takže, keď dáme hore myšku, tu môžeme prezerať fotografie alebo vyberať z nich, môžeme tu prepínať cez fotky. A keď zoberieme myšku doľava, tak tuto môžeme nájsť ten toolbar. Photoshop, viem, to je sen s tým pracovať. Splnený sen s tým pracovať, ale toto absolútne podľa mňa stačí. Naučiť sa tie základy celého editovania absolútne stačí. Lebo tu môžeme nájsť, že adjust levels. Takže napríklad, toto fotka je už vyretušovaná, vyfotoshopovaná, všetko, ale toto je taká dobrá fotka, tak som toto vybral. A tuto ešte taktiež na to môžeme upravovať, trocha kontrastu do toho dať, alebo môžeme aj takto. A proste tie môžeme sa hrať s levelami a to je ešte dôležité, že tento program je veľmi rýchly. Nejako Photoshop, že načítava RAVy, takéto, síce to neviem, že či načítava RAVy a niečo to ideme pozrieť ešte na nete. Tu je BMW, JPEG, GIF, PNG. Takže kamera RAW files. Podľa mňa to znamená, že na tie staršie typy RAW fileov a nie na tieto novšie. Takže sa preklikneme zase do nášho obrázku. A toto taktiež môžeme resiznúť, canvas size, všetko možné. Tu môžeme premeniť veľkosti, môžeme dĺžku, šírku, meniť všetko, čo len chcete. Potom, keby ste fotili s malým bleskom a u niekoho by sa objavilo červené oko, tak taktiež tu je možnosť na odstránenie toho červeného oka. Ďalej, adjust colors. Tuto taktiež môžeme sa hrať s brightness, s jasom, ďalej s kontrastom. To dáme naspäť na nulu. A taktiež sa tu už môže pracovať aj s číslami. Ja teraz pôjdem naspäť. A taktiež aj gamu môžeme ťahať. To je tuto akoby highlights. Ďalej tu sú farby, červená, zelená, môžeme to ťahať do nekonečna modrá. Takže také korekcie sa dajú s týmto programom robiť, že to je niečo fantastické. Ďalej sharpen blur. Takže sharpen je také, nie celkom rozmazané, ale také, neviem, sharpen. A blur to je akoby celkom rozmazať. Tuto môžeme dať amount. Tuto nám to aj zobrazuje vo veľkom, že tu
trošku sharpen, a keď dáme blur, tak tu už vidíme, že ako nám to rozmaže. Teraz to trocha treba načítať, lebo som dal, mám 61, takže trocha to dlho načítava. Hotovo, máme urobený blur. A taktiež, keby som náhodou urobil niečo zle, buď stlačím Ctrl Z, alebo len dám Undo a mám naspäť tú úpravu, čo som náhodou nechcel tam dať. Ďalej, môžeme tu kresliť na fotku, vyrezávať fotky. Taktiež sú tu ešte skratky na rýchlejšie pracovanie, takže po pár týždňoch, keď s tým pracuješ, zvykne si na tie skratky a hádžeš to tam. A ja to tak robím vo Photoshope. Mám tie skratky, nahádžem si to a už pracujem rýchlejšie. Ďalej ešte dôležitá vec. Tu je toľko veľa efektov a čo ja viem čo, ale čo je podľa mňa dôležité, čo tu môžete vidieť, to Orange fotografii. Som tam dal svoj vodoznak a tu je taktiež možnosť na pridanie vodoznaku, čo je pod anglickým názvom Watermark. A tuto, to je dôležitá vec, že musíte to nejakom inom programe vyrenderovať, vyexportovať ako PNG súbor, lebo ako pridať text sa v tomto prípade nedá. Ako napríklad v Lightroome, tam sa dá vytvoriť aj text priamo tam, ale tuto taká možnosť nie je. Takže čo ja viem, pridáme toto. Môžeme to resiznúť, dať na väčšie, čo ja viem čo. A môžeme to taktiež sem priložiť. A ďalej ešte môžeme zahrať aj s opacitým a pridať aj nejaké tiene. Takže dáme OK a hneď nám to nahodilo. Mám tu čierne, mám tu na biele. Ďalej, na pravej strane môžeme nájsť EXIF, čo znamená, že špecifikácie toho obrázku. Takže tu je, že kto to vyrobil, ako by ten Nikon Corporation. Fotil som to zde 7000, tu je, že 1250 na sekundy. Ďalej Sono F5, ďalej ISO som použil vtedy 320. Ešte tu je dôležité, keby prešlo to nejakým softverom, ako to teraz ukazuje, naschvál som vybral túto fotku, tak to ukazuje, že cez aký softver to prešlo, cez aký program. Flash. Fotil si s bleskom? Nie, nefotil. Takže mi to ukáže. EVčko, posunul som EVčko? Nie, neposunul som. Tu je, kedy, a na akej vzdialenosti som fotil, 23 mm. A ďalej ešte aj lens model, to znamená, že akým objektívom som to odfotil. A keby som mal aj GPS-ko, tak aj to mi ukáže, bez problémov. Ďalej si to môžeme všimnúť histogram a tuto môžeme to rozobrať aj na farby, tak to je veľmi dobré. A JPG komment, môžeme tam niečo vhodiť, alebo priamo z fotoaparátu nejaké komenty. Ďalej ešte mi tu ukazuje, že kde to mám uložené, túto fotku. Ďalej, že je to JPEG, bitmap, aká je veľká táto fotka, čo ja viem. Tuto ukazuje, 24 bitová, 13,36 megapixelov. Takže ja mám 16 megapixelový senzor, takže to znamená, že ja som z toho asi kropol vtedy. Takisto tieto špecifikácie obrázku môžeme nájsť aj tuto hore, na hornom paneli. Taktiež dole ešte môžeme nájsť takýto toolbar, kde sú také hovadinky, že uložiť fotku, prerobiť, čo ja viem čo a takéto. Pravdu povediac, ja to nepoužívam veľmi veľa času a neviem, ja som si to nepozisťoval, že aké sú tu, ale nie tu tlačiareň, že môže ísť, sú to nejaké nastavenia toho celého, JPEG, RAW a proste není s tým problém. Takže ak ste začiatočník a chcete sa naučiť editovať vo Photoshope, tak najprv si stiahnite tento program zadarmo, oplatí sa vám to, pretože je to fantastický program a je to zadarmo. A za Photoshop by ste mesačne platili okolo 20 eur. Takže neoplatí sa to. Ale tým pokročilým sa už naozaj oplatí aj zaplatiť za ten Photoshop. Takže na dnes by bolo to aj toľko. Ak sa vám to video páčilo, tak ma nezabudnite hodnotiť jedným palcom hore a taktiež odberom.
Do komentára mi napíšte, že vy, aký program používate zadarmo na editáciu fotiek. Lebo ja sa takto nevyznám v týchto zadarmo programoch. Poznám ešte niektoré, napríklad sú Picosmos, ale to je lepšie na buď na prefiltrovanie fotiek, na to je Picosmos Shows, ale Picosmos Tool, to je lepšie na také design stránky, koláže vytvárať. Ja veľmi rád vytváram koláže v Picosmos. Naozaj super vecička. Stretneme sa na budúce. Ahojte.